Čaute motorajďaci, pozdravujem vás z Vysokých Tatier, kde som aj tohto roku dostal pozvanie na prezentáciu výrobkov nemeckej značky Held. Má tých noviniek naozaj veľa, tak vám to dneska skúsim čo najkratšie povedať. Jedna z veľkých noviniek je tu za mnou, je to airbagový systém, povieme si o ňom čoskoro. Je to autonómny airbagový systém, poviem vám o ňom čoskoro všetky možné detaily. Vzadu máme novú vec, ktorá takisto je pre túto značku, že Held po rukaviciach z Gore-Texu a oblečení dostala certifikáciu už aj na obuv, takže od roku 2020 budú v ponuke aj obuv s Gore-Texom. No ale Held je známy hlavne rukavicami a oblečením, takže vám niektoré modely z tých noviniek pre 2020 sme si tu pripravili a skúsim vám o nich niečo povedať. Začnem touto koženou kombinézou, ktorá sa volá Medalist. Je to kombinéza, ktorá je ušitá v retro štýle, v retro dizajne. Dneska sú populárne tie scramblery, cafe racery, hlavne teda cafe racery. A na to si ľudia žiadajú kombinézu, ktorá nie je hypermoderná. Takže mám tu bezpečnosť, mám tu chrániče, ale tie sú schované pekne pod kožou. Mám koženú kombinézu bezpečnú a zároveň to dobre vyzerá aj na tej retro motorke. Na tej retro vlne tu máme potom ďalšiu bundu. Veľmi pekná, takáto hnedá brúsená koža. Veľmi zaujímavá takisto na tie scramblery, kafečka a tak. Tu vám spomeniem jednu takú zaujímavosť, ktorú Held má veľmi dobre vymyslenú pri týchto bundách, a to je tento systém dvojitých zipsov. Dá sa tá bunda zazipsovať tu a potom ostane celý tento stredový pás, ktorý je od vetrany otvorený a vlastne má jazdec oveľa lepšie vetranie v strede tela, alebo sa dá zazipsovať druhým zipsom. Takže dva zipsy. Túto vychytávku má aj táto kožená bunda, čiže ona je jasné, že je stavaná viacej na to bežné cestné využitie na bežných cestách a nie vyslovene ako okruhová. Ďalší model, tu máme Safer SRX. Kto pozná ponuku Heldu, tak vie, že je tam bunda kožená Safer. A toto je to športová bunda. Toto je vlastne jej prevedenie v textile. Dizajn je veľmi podobný, dokonca je to textilná bunda, ktorá má hrb. Je to na športové naháče, na moderné naháče, ale je to pre toho, kto má záujem o textil. Sú tu tvrdé plastové chrániče aj z vonkajšej strany, takže tak ako na kombinéze alebo na tej teda športovej textilnej bunde. K tomu máme aj nohavice. A tie nohavice majú aj na kolenách tieto chrániče. Nie sú to vymeniteľné slidere, ale sú to pevné tvrdé chrániče. Samozrejme má svoje odvetranie a je to vlastne taká textilná alternatíva na športové naháče pre tých, ktorým tá koža nie celkom vyhovuje, ale chcú to mať v tom dizajne. Toto je jedna veľmi obľúbená záležitosť, Tropic, do teplého počasia. Je tu vlastne tento sieťový materiál na veľkom rozmere tej bundy. To je úplne priedišné. Je to do horúceho počasia veľmi obľúbená bunda u Heldu. Po novom má tá bunda teda prípravu na ten clip-in. Ten clip-in sme si predstavili už minulý rok vo videu. Vlastne to je systém, pomocou ktorého si pomocou týchto klipov vlastne viete pripojiť rôzne príslušenstvo do bund, teplé bundy, nepremokavé vložky a podobne. A teraz po novom tam bude sa dať aj vložiť ten airbag, k čomu sa ešte dostaneme. No a prídem k ďalšej takej zaujímavosti, štýlovej veci. Je to Lumberjack už v prevedení 2. Rovnako som vám ju ukazoval minulý rok, je to vlastne flanelová košela, ako keby má odopínateľnú kapucňu, čiže je to taká štýlová moderná bunda, samozrejme s tým, že sú tam vnútri chrániče. Takže bezpečnosť a zároveň štýlovo vyzerať rovnako na nejakých tých moderných scrambleroch alebo takýchto motorkách už na bežné nosenie veľmi dobre to vyzerá. Toto je dvojka verzia, ale k nej zaujímavosť sú tieto gate. Nejde o džinsovinu, džinsov je dneska množstvo. Tu ide o strečový materiál a zároveň dizajnovo je to dizajn nejakých kapsačov a takého toho civilného oblečenia. Je to na nerozoznanie od nejakých civilných moderných gatí. Tu spomeniem, že tento červený materiál vlastne už to nie je Kevlar a aktuálne si Held vynašiel vlastný materiál, s ktorým prišiel, ktorý nahrádza Kevlar a dáva ho do toho oblečenia všade tam, kde sa predtým Kevlar používal. Tento materiál má dnes lepšie vlastnosti, dokonca ako ten Kevlar viacej vydrží a tak ďalej. Takže pri tých nových modeloch je tam už tento nový materiál. Samozrejme Held je známy aj výrobou rukavíc. Rukavice sú to, čím začali a
rukavice je tá časť, ktorá je pre nich vyslovene typická. Takže, kožené, retro, štýlovo rukavice, ktoré pasujú, veľmi jednoduché, ale u Heldu ako tradične veľmi dobre prepracované. Vidíte tu aj túto gumennú záležitosť, ktorá funguje v prípade dažďa ako stierač. Takže štýlové kožené rukavice u Heldu nájdeme, nie je žiaden problém. Toto tu sú rukavice, ktoré ma zaujali, pretože mnoho ľudí jazdí na cestovných endurách a obľúbilo si motokrosové endurácké rukavice, ktoré sú v teréne famózne, ale samozrejme na tej ceste neposkytujú skoro žiadnu ochranu. Toto je taký mix, pretože na dlani je koža, je tu nejaký protektor, je to lepšie v prípade nejakého toho pádu na asfalte, zároveň je tu pevný protektor tejto časti hankov a zároveň je to rukavica, ktorá je ako keby a je aj v sortimente toho endurového oblečenia. Dobre sú odvetrané palce a v tejto časti je protišmiková guma, takže na ovládanie páčok myslím si, že veľmi zaujímavá rukavica. Rovnako do leta a do tepla sú určené tieto rukavice, ktoré sú kompletne dierované, veľmi jemná koža, veľmi dobre sa bude tá motorka cítiť, no ale sú to rukavice do tepla, ale všetci dobre vieme, že keď sa to počasie zhorší, ochladí sa, ako v týchto rukaviciach je zima, tak aj toto Held vymyslel a v tejto kapsičke sa nachádza takýto jednoduchý návlek. Ja sa to skúsim aj natiahnuť, aby som vám to predviedol. Takýto jednoduchý návlek, ktorý sa dá pretiahnuť cez prsty a vlastne je to windstopper. Takže veľmi jednoduché riešenie, ktoré máte stále so sebou, síce už sú prsty spolu, ale myslím, že ak vás na výjazde zastihne to chladnejšie počasie večer, tak jednoduchá záležitosť a z obyčajných rukavíc alebo z dobre odvetraných letných rukavíc si núdzovo spravíte aj rukavice, ktoré tomu vetru odolajú. No a nemôžem ešte nespomenúť jedny Gore-Texové rukavice. Held ich má v ponuke viacero, ja som vybral tento model, pretože sú to tie rukavice typu 2 v 1, ktoré si viete obliesť. Teda viete tam tú ruku dať tak, že si buď použijete tú membránu, alebo ju nepoužijete. Čiže na lepšie vetranie bez membrány, keď neprší, dobre sa mi odvetráva ruka, nepotí sa mi a v prípade dažďa nemusím vystupovať, len vlastne ruku zasuniem do toho druhého vrecka a tieto rukavice sa tým pádom otočia na úplne nepremokavé. Takže rukavice si dáme teraz bokom a ja sa hneď k vám vrátim s touto zaujímavosťou a to je vlastne airbagová vesta. Airbagové vesty nejaké sme si predstavili už v iných videách aj minulý rok a predstavili sme si vesty toho typického systému lankového. Som pripojený k motorke lankom. V prípade, že od tej motorky letím preč, lanko mi vytrháva tú bombičku a tá bombička sa nafúkne a airbag má vlastne chrániť. Výhoda tohto systému je jednoduchosť a žiadna elektronika. Nevýhoda takéhoto systému však spočíva v tom, že je dosť veľa nehôd, kedy jazdec spadne a je v blízkosti motorky. Spadne a leží pod motorkou a šúcha sa s ňou, alebo prípadne veľmi často je zrážka s nejakým autom, kedy už je ešte tak blízko pri motorke, že tá trhačka nemala šancu zabrať a už jazdec hlavou, rukami, telom, povedzme, že narazí do tej prekážky, do toho auta. Preto vlastne výrobcovia sa rozbehli, aj iní a renomovaní výrobcovia sa rozbehli do výroby tzv. Autonómnych airbagových systémov. Held to vyriešil tak, že sa spojil s francúzskou firmou InMotion, ktorá vyvinula svoje vlastné riešenie. Máme ho tu a airbag Held zakomponoval do tejto vesty, ktorá má práve tento clip-in systém. Pokiaľ máte oblečenie Held aj staršie, ktoré je pripravené na clip-in, tak si do neho môžete už túto vestu dokúpiť a samozrejme môžete si to zakúpiť aj s novými modelmi. Toto tu je celý mozog, tzv. Inbox od tejto firmy, ktorý v sebe obsahuje IMU jednotku, čiže senzory, on v sebe obsahuje GPS senzor a ďalšie veci a samozrejme počítač, ktorý 1000-krát za sekundu vyhodnocuje všetko to, čo sa deje a rozhoduje o tom, kedy ten airbag spustiť a kedy ho nespustiť. Vlastne nemalo by sa už stať falošné spustenie airbagu, čo pri tom lankovom systéme bolo možné. Toto je teda srdce a mozog celej elektroniky. Táto vesta má vzadu integrovaný chrbtový chránič s takouto časťou, kde práve sa táto elektronika vlastne vloží a zasunie. Odoberá sa to, nabíja sa to, je možné to pripojiť k mobilu, cez mobil sa do toho dávajú updaty, je k tomu aplikácia. Samotný
samotná kartridž na ten airbag je tu. Tu je vlastne tá bombička a toto je zároveň ešte aj penový chrbtový chránič. V prípade potreby sa systém vlastne aktivuje. Táto vesta stojí 349 eur. Clip-in vesta, ktorú si teda vložíte do rôznych druhov oblečenia, ktoré od Heldu máte. A ten obchodný predaj je potom taký, že k tej veste dostávate samozrejme túto elektroniku od tejto francúzskej firmy a tam už je na vás, či sa rozhodnete pre nejaký mesačný prenájom, alebo si tú jednotku zakúpite do vlastníctva. Ten mesačný prenájom sa dá aj prerušiť, čiže môžete si to objednať aj na nejaké 3-4 mesiace a potom tú jednotku vlastne vrátiť, na budúci rok si ju znovu zapýtať, vyžiadať späť, alebo si to kúpite jednorázovo. Tento výrobca je univerzálny, alebo nedodáva len pre Held, ale bude dodávať aj pre ďalších výrobcov. Je to rozdiel oproti tým výrobcom, ktorí si vyvinuli vlastné riešenia. Zaujímavosťou tohto systému je, že je online, každá tá jednotka je online a všetky tie krízové situácie, ktoré ona zažije, povedzme to tak, tak posiela tieto dáta do centrály tejto firmy a tá firma sa stará o to, aby sa ten software stále vylepšoval, aby sa učil postupne na tých všetkých nehodových situáciách, povedzme. Treba povedať, že tento výrobca je jeden z troch, ktorí dodávajú airbagové systémy aj do MotoGP. Takže sú to len traja výrobcovia a InMotion je jeden z nich, takže je to zaujímavá nová vec a práve v tejto sezóne 2020 vieme, že práve tieto nové autonómne airbagové systémy idú do popredia, takže je fajn, že nemecká firma ako Held drží klok s týmto trendom a dokáže vám ponúknuť aj takéto riešenie. Toľko teda odo mňa z krátkosti, čo sa týka všetkých noviniek značky Held pre rok 2020. Pozdravujem vás, Tatier, a vidíme sa pri ďalších videách. Čaute.